teraz, keď mu zaberú lieky, tak bude búvať jak také babetko až do rána. No a o pár dní mu prejdú bolesti úplne. Ďakujem, že si prišiel. No však musel som, keď si na mňa tak nakričala. Tak si si to zaslúžil. No, to máš pravdu. Zaslúžil. Cipána. A ako sa máš? Dobre. No, zajtra idem na ultrazvuk. To fakt? Však sa môžem odviesť. Vážne? No, vážne, že musím sa z toho dajak vykúpiť, ne? Urobím ti taxikára za všetkých očenášovcov, čo da kedy da komu zle napravili chrbat. No dobre, aj za to, že to mám rád. A že čakáš mojho synovca. Počula som, ako si sa rozprával s otcom. Povedz mi, v čom si iný ako Dalibor? Čakali, ja by som sa nikdy na svoje decko nevykašľal. Nikto z nás. A ja vôbec nechápem, však Dalibor sa správa, jakéby nebol ani očenáš. Dobre. Tak môžeš mi spraviť taxikára. To fakt? No. Dobre. No, a kedy mám prísť? Aj o 5:00, nie je jedno. OK, tak o 5:00. Čakaj, to fakt? Akože o 5:00? No ja neznám, že či stanem. Ale veď strandujem. Inak. Ale vieš, že teraz vyzeráš ešte krajšie, jak inokedy. Ale prestaň, Sergej. Nie, vážne, Vicky. Môžem sa dotknúť brúška? No, to neviem, to je... Nie, nebuď sa, nebude to nič uchylné, sľubujem. No, nech sa poďžem prepadnem, keď hej. No, dobre. Haló, tu je striko Sergej, ešte sobie tam kuštičko poplávaj a potom príď, teším sa na teba. Všetko sa naučím, všetko. Ty budeš najväčší frajer na Zezine.